Predbehneš ho, prosím ťa? Na čo? A čo sa chceš vliecť za kamiónom? Ideme 75. No, je tu 90. Teraz. Nič nejde. A čo ak sa zo zakrutí niečo vyrúti? Na rovnej ceste? No, len sa trošku vystrč. No. Nič oproti nám nejde, ani zo zákruty. No, dupneš na plyn a za 3 sekundy ho predbehneš. Nevystrčím sa. Prečo? Doporáhľame sa niekam. Ide o princíp. S takýmto autom sa nemôžeš vraziť za kamión. No, vidíš, už odbáča. Konečne. Stále ideš 75. A? No, môžeš zrýchliť. A na čo? Je tu 90. Ponáhľame sa nikam.